Zjavenie 18.4. A počul som iný hlas z neba, ktorý volal: vidíte z neho, ľuď môj, aby ste aj vy neniesli vinu za jeho hriechy a aby vás nepostihol rovnaký trest. Jeden list sa snažím napísať, úradom cirkevným ho odoslať, zbaviť sa pečate pomyselnej, očistiť sa od cirkvi pozemskej. Cirkev na zemi s kráľmi sa pantala, zbraniam a vojnám vždy žehnala. Peklo a očistec si pre nás stvorila, aby strach a nelásku v nás zasiala. Odídem z cirkvi, čo meno Boha nepozná, z Biblie ho vybrala. A teraz je nervózna, prišli iní, čo pravdu svetu ukázali. Stačí počúvať a všetci by listy písali. Na prázdny list toho už pozerám, čo do listu napísať ja mám. Ako tú myšlienku písomne vyjadriť, asi už len treba sa pomodliť. Jehova, pomôž mi prosím tento list napísať, aby mohol som s čistým svedomím zaspávať. Nech hriechy cirkvi svetskej obídu ma, nech môže znovu pokoj zaliať ma. Držím ten list a pozerám naň do sveta, sa všetkým priznávam, odchádzam z cirkvi babylonskej, hľadám si cestu k tej pravej kresťanskej. Odídem z cirkvi, čo meno Boha nepozná, z Biblie ho vybrala. A teraz je nervózna, prišli iní, čo pravdu svetu ukázali. Stačí počúvať a všetci by listy písali. Na prázdny list dlho už pozerám, čo do listu napísať ja mám. Ako tú myšlienku písomne vyjadriť, asi už len treba sa pomodliť. Tak málo času ostáva, poslať to musím do rána.